Čau, vítaj pri dnešnom YouTubeovom videu. Ako si mohol všimnúť z názvu, tak dnešné video bude o potravinách, o tom, aké potraviny jem a aké potraviny nakupujem, nejaké moje rady a tipy na potraviny, takže môžeme to nazvať, že to je taký potravinový haul. No a bez zbytočných rečí poďme rovno na to. Ja väčšinou chodím nakupovať potraviny do Lidla, takže všetky tu produkty, čo uvidíš, sú viac menej z Lidlu, okrem kuracích prs, nakoľko nemali žiadne vakcíny, takže to je taký imposter a mám ich z Teska pre zmenu. Predtým, než začneme, tak by som chcel povedať, že toto nie je nejakým spôsobom sponzorované ani nič, to som si kúpil, zaplatil, zarobil na to atď, takže nie je to žiadna reklama, nie je to platené ani nič. Čiže len taký disclaimer a rozdelil som to nejak, že tu mám mliečne výrobky, tu mám pečivo, mäso, zelenina, ovocie a tu potom nejaké essentials, takže vlastne toto všetko som aktuálne kúpil dneska som bol na nákup, zhruba ma to stálo, ja neviem, okolo 60-65 eur. To je taká tá priemerná cena toho týždenného nákupu, ktorý ja robím, keď rátam mäso, hej, keď akože chcem nejaké iné mäso, že nejaké hovädzie alebo niečo, tak ako je to samozrejme trošku drahšie, ale zase záleží, to mäso nekupujem každý týždeň, väčšinou si kúpim mäso tak, že by som mal dopredu aspoň na nejaké 2-3 týždne, čiže kupujem ho v jeden týždeň, ja neviem, trošku viac, ja neviem, kuraciny 5-6 kg, 7, dám si to do mraziaku a potom si len postupne vyberám. Najviac kuraciny, čo som kúpil, tak bolo asi 10 kg a to bolo asi 2 mesiace dozadu, keď som bol v deficite a som potreboval viac bielkovín samozrejme a mi to vydržalo tak na 3 týždne max. Čiže poďme na to. Takže keď začnem s nejakými mliečnymi výrobkami, tak samozrejme nesmí chýbať kotič. Ja mám strašne rád tento kotič. Kámo, ten kotič je tak dobrý, že by si neveril. A veľa ľudí ho nemá rád, lebo je riedky, ale ja ho práve že kvôli tomu mám rád. Ja nemám rád hustý kotič. Čo je ten? Akože zjem ho, hlavne ho kupujem kvôli tomu, že je light a mám menej tukov, čo v deficite sa ti naramne hodí, je to strašne super vec. Ale keď si môžeš dovoliť do bulku, nekupuj si veľmi light veci, lebo potrebuješ si naháňať aj tuky, takže za mňa určite tento do bulku je neskutočne dobrý. Má okolo 10 gramov tukov, sa mi zdá. No, okolo 10 a si myslím, že je neskutočný. Ja celkovo mám strašne rád, keď sú tie raňajky, nemám rád sladké raňajky, mám rád slané raňajky a mám strašne rád, keď je toho veľa alebo veľké porcie jedál. Čiže neviem, kotič, vajíčka, tuniak, hej, čo je tu. To mám strašne obľúbu toho na raňajky, nejaký syr a tak ďalej. Fakt môže ísť lietadlo teraz, kurva. Čiže z kotiču určite odporúčam, alebo z mliečnych výrobkov, čo sa týka kotič, odporúčam tento zelený. Akože aj ten modrý není zlý, hej. Máte dve verzie tých kotičov, tuhých, akože silno modrá je verzia, čo má viac tuku a slabo modrá je tá light verzia. Do rysovačky tá light verzia je že úplne super. No potom tu mám nejaký tvároh, mali XXL verziu, takže samozrejme to je polkilový, odtučnený. Ja veľmi v poslednej dobe ani nekupujem tučný tvároh, akože rozdiel medzi nimi je samozrejme v tukoch, aj ten tučný je viac taký novejší, kremovejší, akože keď ho máš jesť čistý, tak sa ti ľahšie zíde dole krkom, čiže je super, ale samozrejme má veľa tukov, čo keď si ideš práve do deficitu alebo si v deficite nemôžeš, takže toto je záchrana a ku tomu najväčšia záchrana sú bezkalorické omáčky. Ja mám konkrétne asi z Jim Beamu, taktiež to nie je reklama, ale takto to jem, takto to jedávam, potom samozrejme nejaké ovocie, granola a tak ďalej. Granolu mám recept na profile, čiže určite choď pozrieť a za mňa je to úplne že top. Takisto ten tvarok vieš využiť aj do receptov, do pečenia, do všetkého. Čiže ak si máš vybrať, tak určite volíš ísť do nejakého odtučnenej verzie tvarohu. Aj keď potrebuješ tie tuky nejakým spôsobom dohnať, že potrebuješ mať trošku vyššie, tak to vieš dohnať hocičím v podstate. Dáš tam oriešky, neviem, zješ také tučnejšie mäso a jedno s druhým. Čiže ak si máš vyberať tie potraviny, alebo čo sa týka aspoň mliečnych výrobkov, nie všetko musí byť odtučnené, ale je to fajn, lebo potom to vieš nejakým spôsobom dohnať úplne ničím iným. Že vieš si tam dať orechy, vieš si tam dať kokos struhaný do toho jogurtu, vieš si dať, ja neviem, granolu, čo má tiež tuky, vieš si zjesť nejakú polovicu horálky, že by ti vychádzalo do kalórií a jedno s druhým, že je to oveľa lepšie, keď si dáš odtučnenú verziu, jak tučnú, ale zase nie je to také, že priorita. Potom tu mám ešte hrudkový tvaroh. Keď majú v Lidl letáku, majú aj hrudkový odtučnený, ten má 1,7% tuku, čo je fajn, ale majú aj odtučnený a strašne super rezance s tvarohom si z toho robím. Fakt, že také low calorie based, čiže kvôli tomu som si to aj kúpil, lebo si chcem spraviť.
Čiže toto, no a potom tu mám ešte nejaký syr, mozzarella light, lebo si chcem robiť pizzu. Čiže určite vám budem točiť aj recept na pizza cestou z tvarohu. Čiže určite potom sleduj moje sociálne siete. Taký syr a potom mám plátkový Edam. Hej. Ja viac menej toho syra aktuálne až toľko nejem, úplne mi stačí nejakým 20-30 gramov ku raňajkám a potom ešte si dávam nivu do jedál, že by mi to tak ochutilo to jedlo a dodalo nejakú chuť. Ale nivu som nekupoval, nakoľko ju mám v chladničke, ale som ju tu nedal, takže ešte nivu celkom používam, čo sa týka takých sírov. Potom tu máme pečivo. Čo sa týka pečiva, ak ti niekto hovorí, alebo ti niekto povie, že nemáš jesť pečivo, bo to není neviem čo, neschudneš kvôli tomu, že to je zlé, zakázaná potravina, pozri. Zavrieť okno, lebo mi tu brechali psi a mi to kazilo vibe. Každopádne, čo sa týka potravín, určite pečivo nie je zlé a netreba sa ho báť a netreba to škatulkovať, že je to zlá potravina. Nie sú zlé a dobré potraviny, neškatulkuj to tak, sú len potraviny, ktoré majú vyššiu kalorickú hodnotu a potom potraviny, ktoré majú nižšiu kalorickú hodnotu, hej. Ja si myslím, že takéto fitness bagetky alebo drevorubácky chlieb, hej, tu ho mám, pozeraj, není na tom nič zlé na to, aby si schudol. Jediné, čo potrebuješ, je byť v deficite. A to, že si dáš jednu žemľu na raňajky alebo 50 g drevorubáckeho chleba, neznamená, že kvôli tomu priberieš. Hej, ak ti nejaký tréner bude hovoriť, že pečivo je zlé, tak od neho utekaj, lebo to tak vôbec nie je. Hej, určite si môžeš doprieť a dať pečivo. Nemusíš si kúpovať len tie proteínové chlebíky a neviem aké chlebíky, čo ja neviem, 200 g stojí 5-6 eur a to je zbytočné, hej. Nehovorím, že to není dobré, že to není chutné, ale je to len proste nalepka proteín, nič ti to extra nedá. Zaplatíš za to iba o niekoľko x eur viac a nemáš z toho ani taký pôžitok, lebo ho zješ za jeden deň a tu si kúpiš drevorubácky chlieb alebo nejaké žemle za zlomok ceny a keď ti to bude vychádzať do kalorických tabuľok alebo tvojich denných kalórií a do tvojho denného príjmu, nepriberieš z toho, iba dokonca schudneš, keď si v deficite. Hej, lebo mal som teraz klientku, alebo mám teda klientku, ktorá prišla za mnou, že jej bývalá trenérka povedala, že pečivo je zlé, že ho nemá jesť. Čo si myslím, že je strašne také, že poďme teraz ľudí strašiť tým, že nemajú jesť toto, hento, tamto, takisto jak sú na internete, neviem, že nemáš jesť brokolicu, bo je zlá, ovsené vločky, bo neviem čo. Hej, takže poďme ľudí teraz strašiť tým, že nie je pečivo také, ale kúp si radšej také a zrobíš s tým dobre. Polovicu svojho jedálnička nemajú poriešenú, aj tak im to nepomôže, keď si dajú ten proteínový chlieb. Čiže len taká vsúka k tomu. Keby si nevedel, tak ešte poviem, mliečne výrobky sú zastúpenie hlavne bielkovín, ale aj tukov, záleží od toho, či sú otučnené alebo nie. Pečivo a potom ešte rýžu potom a cestoviny, to je zastúpenie sacharidov, banány to isté a potom mäso, tuniak, to je viac menej bielkoviny a zelenina, to je vláknina a aj nejaký sacharid, k tomu záleží od toho, že kukurica, tam sú trošku tieto sacharidy, banány, ovocie, to sú tiež sacharidy, cukry a tak. Čo sa týka pečiva, tak to som spomenul, potom tu mám rýžu. Taktiež takto ti povie, že musíš jesť jazminovú rýžu a neviem jakú rýžu a hento a basmati a neviem jakú, aby si schudol. Ja toho zastancom nejakým spôsobom nie som. Ja si myslím, že ak ti chutí jazminová, jedz jazminovú, ak ti chutí guľatozrná, jedz guľatozrnú. Nie, jazminová rýža nechutí proste. Ako zjem ju, nemám s tým problém, robil som si z toho kašu, skúšal som to niekoľkokrát, ale proste mne guľatozrná rýža chutí, mám ju rád, viem si ju pripraviť, viem na nej schudnúť, keď som v deficite a nemyslím si, že mi robí nejaký problém alebo že mi robila nejaký problém s tým, že by som mal problém so schudnutím. Kupujem Bask väčšinou, ale teraz som Bask nenašiel, takže dosť často beriem aj túto Golden Sun z Lidla. Nevidím na nej nič, že by bolo zlé, mi príde, že keď bola úplne zložením jak Bask, možno, že trošku iné výživové hodnoty má, že má trošku menej alebo viac kalórií a tie makroživiny sú trošku inak rozpoložené, ale pri tom, že jak ješ tú rýžu, že ja neviem, si dáš raz za 3 dní a odmieniaš to, ja neviem, s cestovinami alebo zemiakmi a dáš si tam, neviem, 100 gramov, tak si myslím, že to nejakým spôsobom nezaváži. Cestoviny, ja nekupujem žiadne iné, nechcem povedať, že to je zlé, alebo že by si mal teraz kupovať len také, aké ja, ale ja kupujem iba tieto bezvaječné Tyradel z Lidla a kupujem ich kvôli tomu, že mi veľmi chutia, ako fakt mi chutia, rýchlo sa uvaria a nájdeš ich v kalorických tabuľkách.
čo je strašná výhoda, lebo keďže mám teraz pozerať a chodiť a kupovať, neviem, také penne cestoviny, také penne cestoviny, stalo sa mi, že som kúpil podobné špagety z Kauflandu a nenašiel som ich v kalorických tabuľkách práve že vôbec. Ani pod žiadnou značkou, ani pod oskenovaním QR kódu, ani podľa ničoho som to nenašiel. Ja si špagety dávam všade, či jem špagety klasické, či chcem nejaké cestoviny proste s kuracím mesom, či chcem neviem čo. Väčšinou si tam dávam špagety, neviem, proste tak som si zvykol, tak mi to chutí, vyhovuje mi to, cena je tam super. Takže určite ochutnaj, vyskúšaj, sú super si myslím podľa mňa, čiže asi toto k tomu. Prepáč, že prerušujem toto video, ale som ti chcel len oznámiť. Hľadám 4 ľudí, ktorí chcú zmeniť svoju postavu k lepšiemu, chcú zmeniť svoj životný štýl a cítiť sa sebavedomo. Nechcú už strácať čas so žiadnymi dietami a detoxami a chcú naozaj zmeniť svoj životný štýl a aby sa cítili oveľa lepšie. Ak si to práve ty, ak práve ty si ten, ktorý hľadáš podporu a cestu od kouča, ja som ten kouč, ktorý ťa určite podporí a poradí a uistí ťa, že všetky veci robíš správne a navediem ťa správnou cestou za tvojim vysnívaným cieľom, tak sa mi určite ozví. Či už v e-maili na profile alebo cez moje sociálne siete, kde ti nechám link dole v popise. Potom tu mám mäso. Aktuálne tým, že som niekde medzi bulkom a katom, tak ešte stále mám viac bielkovín. Akože už je to také, že už si dám aj rybu, mám struha v mrazničke, alebo mám ešte aj hovedzinu, že si chcem spraviť strašne už hovedzí hamburger, strašne mám chuť. Ale tým, že ešte som na nejakých kalóriách, tak nemôžem nejaké dorážky a toto. Aj keď včera som sa opustil, lebo nemám veľmi dobrý týždeň a tak som si dal niečo sladké, ale to je taká súka. Ale každopádne, čo sa týka mäsa, šunku, mali teraz nejakú XXL, udené lahôdkové káre, obsah mäsa 90%. Ináč tá šunka mi veľmi chutí a určite odporúčam. Čo sa týka šunky, tak ja hlavne pozerám, že koľko mäsa obsahuje. Ak má 85, 89, 90 a viac, tak akože určite ju kúpim. Takže akože pozerám aj na cenu, lebo si myslím, že kedy sú ceny za tie šunky vo vakuových baleniach strašne prehnané. Táto tu je veľmi dobrá. Na 100 gramov to má 5 gramov tukov, čiže to je úplne v pohodičke. To je taká, si myslím, že štandard šunka, mimo to, keď kúpete takú kuráciu. Toto je z bravčoviny alebo z bravčového káre. Je priudená a ja mám rád udené veci, akože v norme, takže aj kvôli tomu ju kupujem a bonus mali ju v akcii, čiže určite vyskúšaj, ja si myslím, že dobrá. Takisto, ak ti bude niekto hovoriť, že nemáš šunku, nepočúvaj ho. Kľudne si daj chleb so šunkou, ale tam nenatrb veľa masla, ale skús tam dať kečup, keď si na reštriktných príjmoch tukov za deň. Takže toto, no a potom tu mám kuracinu, klasické kuracie prsia, zástupy bielkovín, hej. Mám tu 2 balíky, mám ešte niečo v mrazáku, takže to mám tak akurát na týždeň a potom si zase dokúpim. Tuniak, takto. Veľa ľudí nie je tuniaka, lebo ho nemusí, nemá rád, mu smrdí, bla bla bla, ale napríklad toho je, tak si ho kupuje v oleji. Dávaj na ten veci v oleji a v takýchto veciach pozor, lebo to ti zbytočne nastrelí tuky, keď ideš do deficitu, hej. Ja nekupujem tuniaka v oleji, aj keď si v bulku a si chceš nejakým spôsobom nahnať tie tuky, tak si nemyslím, že tuniak v oleji je dačo, čo si takto kúpi, možno hej, keď ho má rád a možno tak naháňať tie tuky, ale si myslím, že je oveľa viac týchto zdrojov, jak si nahnať tie tuky. Ale každopádne ja kupujem vždy buď vo vlastnej šťave alebo v slanom naleve a kupujem tú najväčšiu možnú to najväčšie možné balenie. Tento je tá hmotná časť, alebo jak sa to povie, ten pevný podiel v tomto tu je 150 gramov a to ti dá zhruba 30 gramov bielkovín. Ak to máš vo vlastnej šťave alebo v slanom naleve, tak to je 30 gramov bielkovín a minimum tuku. Hej, čiže do deficitu úplne paradička. Ku raňajkám, ku všetkému. Keď už si v deficite a potrebuješ vyššie bielkoviny a nevieš to dohnať, čiže z bielečných vecí alebo z mäsa, ešte nebaví jesť toľko kuraciny, tuniak určite. Samozrejme ešte aj proteínový prášok, ale tuniak je takisto moje go-to jedlo, ktoré som praktikoval za posledné 3 mesiace, 4 a mal som ho skoro stále a proste tam nie je o čom, hej, keď to máš v takej verzii, jak to mám tu na ja, že vo vlastnej šťave alebo v slanom naleve, tak to ti dodá 30 gramov bielkovín, nevieš ja. Čiže tu je tuniak, no a potom tu je to, že toto tu sú bielkoviny alebo nejaké mäso,
a tak. Potom tu mám ovocie a zeleninu, to je jablkové pyré. To mám prioritne, akože mám to rád, zjem to je čisté, ale to mám prioritne, lebo chcem vyskúšať jeden recept na koláč, takže kvôli tomu som to kupoval. Ale každopádne som si pozeral, že na 100 gramov to má 75 kalórií a 17 gramov sacharidov, akože ok, sú to cukry alebo ono, takže je to také, že... Ale zás je to bio, čiže by to asi nemali byť dajaké rýchlo spracované, alebo neviem daco také, ale malo by to byť bio, eko, raw, neviem dačo. Čiže možno, že by to bolo aj v hot dobu, keď chceš nahnať sacharidy z niečoho a už nevieš čoho a nechceš mať veľa vlákniny, lebo tuto nepíše to, neviem to nájsť tak narýchlo, ale myslím si, že to nemá veľa vlákniny ako také a bulku ja som mal, keď som mal príliš veľa vlákniny, mal som s tým problém. Ma nadúvalo a teda, čiže toto mám prioritne na koláč, ale viem to čisté, je to podľa mňa super vec, čiže jablkové pyré, banány. Klientka za mnou prišla taktiež, že tá trenérka povedala, že nemá jesť banány a ja sa jej pýtam, že prečo? Ona, že neviem. Kurva, vysvetlite mi ľudia, ku ktorým trénerom vy chodíte, že vám zakazajú jesť pečivo, banány, ovocia, neviem co všetko, lebo akože si myslím, že je to hrot. Banány podľa mňa najlepšia vec, jak pre tréningové jedlo, na rýchlo do tela daco, kľudne po tréningové jedlo, že si hladne potrebuješ to, čo sa dostať, výborná vec. Takisto výborná vec do bulku, na nahnatie sacharidov alebo nejakých cukrov, takisto do káš, proste do všetkého, do pečenia, do varenia, do... Neskutočne dobrá vec, ja ich jem v kuse. Akože viem, že ľudia majú problém, že s trávením, že keď ich jedia, takže buď majú problém ísť na vecko, alebo potom chodia príliš často na vecko. Ja chvála Bohu musím poklopať, taký problém nemám, banány milujem, jem ich v kuse, alebo teda stále, keď nakupujem, tak banány musím mať v košíku. Je to trošku akože v káte, je to také, že obmedzujúce, lebo nebudem jesť banány v deficite, keď som už fakt na nízkych sacharidoch, keď proste nemôžem si to dovoliť, čo sa týka sacharidov, už sa mi to stalo, napríklad minulý rok, tesne pred koncom, tam som nejaký mesiac nejedol vôbec banány. Alebo teda kúpil som ich, ale som zistil, že už idem na nižšie sacharidy, tak som ich musel dajak tak, vieš, pojesť, kedy sa dalo, po polovici a tak. Čiže úplne za mňa super vec. Ďalej, mrazené maliny. Prosím pekne, tento sáčok mrazených malín stojí 8 eur, 7, neviem koľko a mali ich v akcii za 4 eur, takže som si musel zobrať hneď. Každopádne ja som to kúpil prioritne kvôli tomu, že chcem robiť koláč, aj to pyré, takže, ale mám to rád, keď si to dám do jogurtu, maliny, višne mám strašne rád a mrazené mango z Lidla do jogurtov, počúvaj ma sem. Keď si to nevyskúšal, tak to musíš vyskúšať. Akože nemajú ho teraz skoro nikde, som ho nevidel, ale boli časy, kedy normálne mali mrazené mango, možno majú výpadok, neviem. Pozdravujem Lidl a mrazené mango, ale keď nájdeš mrazené mango v Lidli, to musíš vyskúšať. Jogurt, zero omáčka, keď ho nechceš čistý, granola alebo také špaldové lupienky, mrazené mango. Kamo, oddrbe ti dekel, jaké to je dobré. Potom tu mám klasiku, spadla mi škorica. Potom tu mám klasiku dajaký šalát, tento je rímsky a potom tu mám ešte ľadový šalát. No, to nemusím tak obkecávať. Paradajky, šalátová ovorka. No a ešte tu mám potom z takých konzervovaných vecí, tu mám kukuricu, pazuľky v paradajkovom naleve mám strašne rád, ale mám rada aj tie klasické, ale toto mám do burita, čo si robím. No a potom ešte z takých essential vecí, to takisto prioritne na pečenie som bral, ale som kupoval škoricu, šľahačku v prášku a prášok do pečiva, essentials, šampón, alebo teda sprchač, čo to je, neviem. Sprchač asi a papier na pečenie. Čiže toto, no a to bude asi všetko k dnešnému haulu potravín. To je taký ten must have, čo ja musím mať, nejaké ovocie, typu banány, alebo ešte hrušky. Mám strašne rád, ale máme teraz doma jablka, takže som nekupoval nič. A zelenina, musím mať zeleninu ku všetkému. Mám strašne rád zeleninu. Ja veľmi zeleninu nesolím ani nič podobné, takže len tak čistujem, jak v šaláte alebo niečo. No a potom samozrejme mäso, šunka, pečivo ja musím mať aspoň na raňajky pečivo. Tým, že ja som hlavne ten slaný typ človeka, ktorý obľúbuje slané raňajky, ja nemôžem proste prísť a nemať pečivo ku raňajkám. Proste to neexistuje. Takže toto, mäso, šunka, mliečne výrobky. Takže ďakujem, že si pozrel toto video až sem a že si prišiel až sem. Dúfam, že sa ti toto video páčilo. Ak áno, tak mi určite zanechaj like, koment, prípadne odber, čím podporíš mňa a moju tvorbu. No a my sa už vidíme pri ďalšom videu, tak zatiaľ čau.